Sme na, jak sa to volá, Millennium Bridge. Áno. Tam môžete vidieť. Počkaj, to budeme aj približiť. Tam. Počkaj, ja viem približiť. Tam. Wow! Nižšie. Tu. Tower Bridge. Tu som ja. Tam. Toto je katedrála. No, jak sa volá? Dajte mi sekundu. Instruktor sa zabudol. A tam je... Katedrála svätého Prestaň, ja Pavla. natáčam iné. Tam je Tate Modern, kde som chcela ísť, ale nestíham. A nie kvôli mne. Pokračujeme s logom. Sme v Tate Modern. Čo vidíme, nevieme. Kvapka z toho voda. Ale... Vyzerá to nejako takto. No, pokračovanie vlogu. Sme v Boros Markete a kúpili sme si tieto virálne jahody. Veľmi drahé jahody. Za 8,50 vybier, takže tak pomaly 9,50 asi Ochutnej, eur. kým nestúhne. Takže ideme na to. No je to Dobre, ja chcem. Nemusíš čo na. pokračovanie. Keď to stane vyberá. Vyber to normálne tak. Snažím, aby mi dali spať. To je fajn. Ale nie za 8,50. Mi ani nehovor, vážil som to. Nedociteľný. Ďalšia zastávka Tower Bridge. Neviem vám o tom nič povedať, lebo som nevzdelaný. Išli sme tu asi... Tam pred chvíľou vkladali krúpy. No a tam je London Bridge, taký trapný, na skemol. Bolia ma nohy. Ideme už bez prestávky od keď sme prišli. Tam je tá katedrála. A už sme okolo nej prešli tak 550 krát. Lebo čo? Hľadáme krčmu. A čo? Ktorá nie je plná. Všetky sú plné. Pokračujeme ďalej v patraní. Nevládzame. Ja som zúfalý. No ale Lica povedz, čo sa stalo? Sme už išli ku ním, lebo nám treba na vecko. A sme išli metrom fialovou s prostou Elizabeth. A ona skipla všetky zastávky v našom okolí a išla až na letisko. Takže potom sme tam prestúpili, že ideme naspäť. Zase skipla našu... Ale mali sme malú nádej, lebo už začala brať Ona zastávku. všetky ostatné išla, iba tú našu skipla. Takže teraz musíme ísť pol hodinu pešo. A ja to už nezvládam, lebo mi treba na vecko. Ešte pol hodina pešo. Však som povedala, že pol hodina pešo. Ja sorry. No, Hej. takže... Posledný vlog bude asi vo finálnej destinácii, ak sa tam dopracujeme. Ja sa vycikám po ceste, ale to ma ťaží. No tak je asi 9 hodín ráno, už sme vo finálnej destinácii. Večer sme zabudli urobiť logisek, boli sme veľmi zaneprázdnení a vystresovaní z komunikácie po anglicky. Ale zvládli sme to. No a takže tak vyspali sme sa celkom do ružova, Alica mala až tak nie. No, ale no pozeráme rúžu, ideme sa na rejchoj a potom smerujeme naspäť. Je deň druhý v Londýne. Ideme do Hyde Parku a potom Buckingham Palace. Alicu boli brucho, takže bude to zaujímavý deň. Pomaly do večera asi budeme preč, takže bude to musieť prežiť nejakým spôsobom. Test uhoriek od Matúša je to, že príchuť sweet dilly. Ne. Čo neviem ani čo je, ale že To je používali taká Židia. bylinka. Nie, nehovorím, že taký koreň.
čo ja viem. Chutí to reálne jak klasické nakladačky. Ja, má to tam takú... že tam dať čo je iné. Ale chodí to fajne. Práve teraz sa nachádzame pri Buckinghamskom paláci. Trvalo nám to asi pol hoďku sa dostať z Hyde Parku a práve smerujeme na... Už ho není vidno, k Big Big Benu. Ben, alebo tam je London Eye. Neviem, jak je vidno môj palec. Tam. Počkaj, priblížime. Aha. Proste tam je London Eye. A tam niekde je asi Big Ben. Westminster Abbey a Big Ben. Áno, Takže áno. tak. Tu je Big Ben. Tu sa fotia jak idioti. Tam je London Eye. No. A tam za tým je tá Westminster Abbey. A chceme spoločnú fotku, ale sa bojíme, že nám niekto ukradne mobil alebo foťák. Takže nevieme, čo robiť. A kde pokračujeme? Si nepamätám. Trafalgar, nie? Aj, hej, ideme na Trafalgar Square a možno pôjdeme do galerie, lebo mi treba na vecko. Máme Guinness, sme v Sohu a máme Guinness, ktorý stal 7,30 libier, takže asi 8 eur, takže, ale platil to Jakub. Je to tak. Chutí to, Nie tak dobre, ale dá sa to. ale si to nechutí, ber mi. Ale mne to celkom šmakuje, také fajné tmavé pivo. Má to takú kávovú príchuť, ako neviem, takú kávovú arómu. A ako degustátor piva. Je to fajné, mne to chutí. Ja som spokojný, i keď 8 eur za jedno pivo je ťažký prepál, no moja peňaženka platia už teraz, ale proste čo si nedoprajem. No, nachádzame sa práve v parku, ktorý sa volá High Garden High and Garden. Pergola. A tam, kde sme chceli ísť, je to zavreté. A je taká pekná záhrada, takže sme No, sme sa prešli v podstate len. A v lese. asi pôjdeme do Camdenu. Tak to vyzerá a potom ideme na... Nepamätám meno. Barbican Conservatory. Barbican Conservatory. A ideme si dať snacky, čo sme si kúpili. Teraz. No, sme boli v tom. Nepočujete? Sme boli v Barbican Conservatory. Asi sa to tak volá. A proste tam bola záhrada s rastlinkami a bolo tam pekné. Basically som hovorila o tom, že tam sú rastlinky a kvetinky a stromčeky a že tam bolo veľmi pekne, ale Jakub nevie robiť fotky. Jednu peknú mi spravil, inak sú všetky zlé. A že sa teším na Guinness a to je celé. Môžete si užiť ďalších pár sekúnd ticha. Áno, ideme na Guinness. Teším sa. Nachádzame sa v Notting Hille a ideme po Portobello Road a ideme na Portobello Market, možno dačo si dať jesť, čo pochybujem, lebo všetko je drahé. A potom budeme pokračovať do Alternetu. Alternate. Takže tak. Dobre, no, sme tu. To je Alternet. Myslela som, že to bude lepšie. Ako není to zlé, ale je to také. A strašne tu fúka. A sme boli v Lidli, sme našli jeden Lidl. Bola tam strašná rada, takže ja som sa postavila do rady. Jediné, čo Jakub mal spraviť, bolo kúpiť, teda doniesť vodu. On doniesol jednu malú fľaštičku, ktorú vyťahol z takého veľkého proste peku. A tým pádom, keď sme to chceli zaplatiť, zrazu tam vybehla cena, že 4,20 alebo tak. A samozrejme, že Jakub privolal asistenciu, ale nechcel rozprávať. A nakoniec sme utiekli bez. No a sme to tam nechali. Sme tu a
A neviem, čo som chcela? No kde sme? No asi na tých cable cars. A je tu pekne a stalo to 6 libier. Chod do stredu, nenakláňaj nás. Prestaň! A... Jako, manište. A kúpili sme si moči a kúpili sme si takú vodu farebnú. A potom dáme vlog, keď to budeme otvárať. Robíme taste z tejto asi Veci. čínskej vody, ktorá sa otvára tak, že asi dáme toto dole. Neopačne? Asi ne. Aj mi to tu vybuchlo. Ale otvorila som to. Chutí to. Jak jahodová malina. No, ale moči. Prichuť blueberry. A ideme to testovať. Hlavne to má celkom silno. Kde to vybrať? Taká tá prvá chuť je zlá. Na našom konci už to je dobré. A strašne to smrdí. Strašne to smrdí.